Legendy mám veľmi rada a keďže ste klikli na toto video, tak asi aj vy. Takže sa pripravte, budeme rozoberať jednorožce, rohatých zombie zajacov, ale aj záhadného morského tvora, o ktorom ste už určite počuli. Pripravení? Ideme na to. Jednorožec je legendárny tvor, ktorý bol od staroveku opisovaný ako zviera s jedným veľkým špicatým alebo aj špirálovitým rohom. Jednorožce ľudia v dávnej dobe brali dosť vážne, až by ste boli prekvapení. Už asi 2000 rokov pred Kristom v civilizácii údolia Indu sa jednorožec často objavoval na pečatiach, nemal však telo ako dnešný jednorožec alebo My Little Pony, ale vyzeral skôr ako krava. Hej. A vedci dodnes nemajú moc jasno v tom, čo tieto kresby vlastne zobrazovali, lebo po zániku tejto civilizácie sa jednorožec z tamojšieho umenia záhadne a úplne vytratili. Možno si niekto toto tajomstvo vzal do hrobu. Gréci a Rimania boli tiež presvedčení, že jednorožce naozaj existujú a verili, že žijú v ďalekej Indii. V stredoveku sa zase z jednorožca stal silný symbol viery, čistoty a panenstva. Áno, jednorožec bol kedysi súčasťou aj kresťanstva. Pre mňa toto bola úplne že novinka a do komentára mi napíš, či si o tomto vedel alebo vedela. V stredoveku sa totiž rozšírila predstava, že jednorožca dokáže skrotiť iba panna, teda jednorožec si vraj k nej ľahol do lona a okamžite zaspal, takže ho lovci mohli ľahšie chytiť. No a v umeleckých dielach spájali jednorožca častokrát s pannou Máriou. No naozaj, nekecam, aha. Ale potom nastala menšia dráma. Marco Polo tvrdil, že jednorožce videl, ale na zhrozenie tých, ktorí v jednorožcov verili, ich opísal ako veľké škaredé tvory, podobné nosorožcom, ktoré sa valali v blate a teda vôbec nie tak krásne bytosti, o ktorých sa proste hovorí v mýtoch a v legendách. Ale ani to ľuďom nepokazilo víziu, že sú jednorožce stále reálne. Prečo tomu tak bolo? No pretože našli dôkazy o tom, že jednorožec existuje. Našli roh jednorožca. Počkajte, vy sa už tešíte. Vysvetlím. Existuje totiž zviera, ktoré naozaj vyzerá ako z legend, ale na rozdiel od jednorožca je reálny. Prepačte, áno, jednorožce nie sú reálne. Ale to zviera, ktoré reálne je, sa volá narval. Obrovskú úlohu v tomto celom presvedčení zohrával samotný roh narvala. Ten sa totiž nápadne podobá rohu jednorožca, tak ako je to popísané v legendách. Ľudia verili, že má magické a liečivé schopnosti a že dokáže neutralizovať jedy a dokonca vyliečiť choroby. Takéto zázračné predmety sa predávali ešte aj v 18. storočí a dokonca sa z nich vyrábali poháre pre kráľov. No a čo to celé ukončilo? Ukončila to cirkev po Tridentskom koncile, kedy stopla náboženské zobrazovanie jednorožcov, pretože... No, prečo asi? Pretože už väčšina ľudí neverila, že by také zviera reálne mohlo existovať. A tak sa vytratila viera v to, že jednorožce sú reálne. A mimochodom, ak chceš ešte viac obsahu, určite nezabudni podporiť tento kanál tlačítkom pripojiť sa, kde získaš prístup k novému videu o jeden deň skôr a tiež spomenutie na konci videa. A teraz naspäť k mýtickým zvieratám. Na rozdiel od jednorožca, ktorý je nádherný, čistý a magický, je tu aj zviera, ktoré nie je až tak príjemné na pohľad a tiež by podľa legend malo mať roh, teda rohy. Niekoľko rohov. A je to jackalope, alebo strašidelný zajac s rohami od antilopy. Toto mytické zviera ste už možno zachytili na TikToku a je zo severoamerických legend. Vzniklo spojením anglických slov jackrabbit, teda zajac, a antelope, antilopa. Legenda o jackalope je plná bizarností, vraj dokáže napodobňovať ľudský hlas, spievať s koubojmi pri táboráku a dokonca aj niekedy rozprávať. Hovorí sa tiež, že sa rozmnožuje iba počas búrok a že ho možno nalákať pohárikom whisky. A aj keď sa podľa tohto môže zdať, že jackalope je úplný výmysel, nie je tomu úplne tak a hneď vám poviem prečo. Príbehy o rohatých kráľikoch sa objavili v Európe už počas stredoveku. Moderný americký jackalope sa zrodil až v 30. rokoch 20. storočia, vtedy bratia Douglas a Ralph Herrikovci z Wyomingu, ktorí sa venovali preparátorstvu, teda vypchávali ulovené zvieratá, no a práve oni náhodne položili králičiu kožu vedľa jelených parohov, takých menších, a dostali nápad. Zajacovi nasadili parohy a tak vznikla prvá preparovaná podoba jackalopa. Predali ho za $10 miestnemu hotelu v Douglase a odštartovali tým fenomén, ktorý sa rozšíril po celých Spojených štátoch. V baroch, hoteloch a obchodoch pre turistov sa začali objavovať desiatky týchto
originálnych jackalopov. Predávali sa pohľadnice, suveníry a vypchaté hlavy sa stali obľúbenou kuriozitou. A teraz prečo som hovorila, že to môže byť reálne zviera, veď toto je zjavne nereálne. Inšpiráciou pre jackalopa mohol byť totiž reálny jav, teda kráľiky nakazené, a teraz si to zase dobre poviem, šopeovým papilomavírusom, ktorý spôsobuje rohovité výrazky na hlave. Vyzerá to ako z nejakého hororu, preto vám to ukážem len nakrátko, ak náhodou pri tom jete. U králikov spôsobuje nekontrolovateľný rast nádorov na koži a vyrastajú im teda tvrdé rohovité útvary. No a najčastejšie sa objavujú na hlave, krku a tvári, teda presne tam, kde by normálne mali zvieratá rohy. Preto infikované zviera môže pôsobiť ako zajac s rohmi. Teda mýty o jackalope majú pôvod v realite. Presuňme sa ale do mora. V ňom totiž žije množstvo zvláštnych zvierat a asi ten, na ktorý sa ľudia najviac vždy pýtajú a niektorí do dnešného dňa veria, že existujú, sú morské panny. Predstava o sirénach sa od staroveku až po stredovek výrazne menila. Sirény boli niečo ako morské panny. V starej gréckej mytológii sa sirény pôvodne opisovali ako bytosti v podobe vtákov s ľudskou hlavou, ktoré svojim spevom lákali námorníkov do záhuby, teda vlastne podobne ako morské panny. Postupne sa ich obraz premienial. Sirény sa čoraz častejšie zobrazovali ako bytosti s hornou časťou tela ženy a rybím chvostom, teda ako také morské panny, čo poznáme dnes. Ale prečo si ľudia mysleli, že morské panny sú reálne? No, prispeli k tomu stredoveké bestiáre a spisy, ktoré opisovali sirény ako morské dievčatá s vodným spevom a krásnym vzhľadom, ale s rybím chvostom. No a teraz, či sú reálne? Niektorí vedci si myslia, že príbehy o morských pannách vznikli tak, že námorníci si z diaľky pomýlili lamantíny, dugongy alebo tulene s ľuďmi. Viem čítať. Teória, ktorá sa mne páči asi najviac, sú dugongy, pretože pozrite sa na toto zviera, ako vyzerá vo vode. No nevyzerá to ako morská panna? Lebo mne celkom áno. A keď ste námorník a jete na lodi dokola to isté, plavíte sa niekoľko rokov a váš najlepší kamarát je rum, no tak myslím, že trošku upravenie zvierat na ľudí je celkom predvídateľné. Preto žiaľ musím povedať, že mýty o morských pannách sú nereálne, ale opäť majú pôvod v realite. Ak máš na tieto veci aj ty svoj názor, nezabudni napísať komentár a rada sa o týchto veciach porozprávam s vami v komentároch a môžeme hodiť nejakú takú debatu. Na teraz sa však s vami lúčim, dajte vedieť, či chcete dlhšie, kratšie videá, o čom a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!